Dobrý deň, volám sa Roland Kánik, som hráč firmy Yamaha pre Slovensko a predstavím niektoré nástroje a štýly z balíka Southeast EU Pack na nástroj PSRS 670. Tento nástroj je vstupom do sveta profesionálnych keyboardov. V atraktívnej cenovej kategórii ponúka mnoho vlastností oveľa drahších modelov. Live controls, profesionálny stereo výstup, rozšíriteľnosť a v neposlednom rade samotný zvuk, ktorý je porovnateľný s top modelom Tyros. Spolupráci so skvelým fujaristom a programátormi firmy Yamaha sme pripravili zvuk fujary pre váš PSR nástroj. Typické prefuky je možné ovládať dynamikou hry. Zachovali sme aj prirodzené vibráto. Ďalej vám predvediem štýl Slovak Polka, bez ktorého sa nezaobíde žiadna ľudová zábava. Ponuke je aj ďalší typický slovenský ľudový nástroj – drumbla. Drumblové rytmy môžete ovládať pomocou multipad tlačítok. Môžete tak ľudový rytmus pridať k akémukoľvek štýlu. K dispozícii je 15 takýchto multipad nastavení. Ďalším dôležitým nástrojom v balíku je cymbál. Vypočujte si ukážku. V nasledujúcej ukážke zaznie štýl Slovak Tango v kombinácii s novým zvukom huslí.
na záver ešte jedna malá ukážka štýlu Monty Chardáš. Ďakujem vám za pozornosť. Southeast EUPAC obsahuje viaceré slovenské, ako aj maďarské a rumunské štýly. Je vhodný pre všetkých, ktorí si chcú zahrať slovenskú ľudovú hudbu. Pozrite si taktiež ostatné videá, povedzte o tomto balíku svojim známym a hlavne príďte si ho vyskúšať do vašich obľúbených hudobnín.